Čo to je vlastne tá identita? Je to psychologický pojem, možno to by mal byť psychológ, pretože identita osobnosti je úzko prepojená s našou psychikou. Od nás sa skôr očakáva asi, akým spôsobom pedagogicky, didakticky môžeme tú identitu rozvíjať, budovať. Takže je to vlastne prežívanie pocitu totožnosti. Je to odpoveď na otázky, ktoré si dávame, ktoré prežívame od útleho detstva až po náš koniec. Kto som? Takúto otázku častokrát si povieme. Potrebujeme vlastne sa sami identifikovať, vedieť, aký som ja človek, kam patrím, v ktorej spoločnosti som, kde ma prijímajú, ako som prijímaný. Čo chcem, to je istá vízia. Kam smerujem? Čo chcem ja v živote dosiahnuť? Ide teda o vlastnú jedinečnosť, o to intimné naše v čase a priestore. Tu a teraz napríklad každý z nás je istou autentickou, identickou bytosťou, ktorá je tu za seba samého, ale súčasne sme tu ako spoločenstvo. Identifikujeme sa do istej skupiny, do istého spoločenstva. A tam je myšlienka jedného veľkého odborníka na, to nie je ten Eriksen, ktorý bol prvý, to je iný. Človek, ktorý sa zaoberal osobnosťou a zaoberal sa aj identitou človeka. Hovorí o tom, že dospievajúci jedinec k sebe samému takému, ako si stojí vo svojej pravde. Teda taký sme, ako dokážeme za tú svoju pravdu, za seba samého, dokážeme napríklad položiť aj život. Preto som dal tam Jana Husa. Ozaj budujeme takú identitu, že dokážeme aj do hraničnej situácie ísť, aby sme ukázali, že som ten, ktorý stojí za tým, v čo verí. Že to tak nie je, som presvedčený. Teda budem pokračovať v tej identite. Čo to je vlastne tá identita? Aké znaky má? No, prvým tým znakom je autenticita. To je naša jedinečnosť, neopakovateľnosť. Nielen naša, teda každého človeka. A ja vždy, teraz keď budem uvažovať, uvažujme my ako učitelia a deti, ktoré máme. Od tých, ktoré máme v materskej škole, alebo od tých, ktoré ešte nemáme v materskej škole a už u nich sa buduje identita. Až tu, ako sme. Sme autentickí, sme jedineční. Dokážeme tú autenticitu, o ktorej pravdepodobne pán dekan rozprával, napríklad tú evanjelickú, budovať tak, že ozaj sme výnimoční. Ja som neskutočne hrdý a som rád, keď sedím rektor, ďalší prorektor a my hovoríme si, sme evanjelici. A pán rektor neskutočne a mnohokrát a rád hovorí o tom, že prešovské školstvo sa budovalo na základoch kolegia, ktoré bolo pred stovkami rokov. A sme hrdí a identifikujeme sa práve do tejto pozície, pretože máme byť na čo hrdí. Teda autenticita. Integrita osobnosti, to znamená, sme ako celok. Integrita znamená našu rozumovú, telesnú integritu, aby sme budovali tú jedinečnú bytosť. Kontinuita znamená moje pokračovanie. Začínam tu, od narodenia a kontinuálne idem a budujem tú svoju svojbytnosť až po definitívny, teda koniec. Vedieť sa za seba zadefinovať. Určiť svoju pozíciu v spoločnosti blízkej i tej, ktorá je ďalej. No, to, kto sme, mnohokrát je to dané tým, že sa vidíme cez iných. Ako vidia nás iní, máme spätnú väzbu a vlastne takýmto spôsobom získavame pohľad na seba. Teda, ako nás definujú iní, za čo nás iní považujú. Za čo my považujeme žiakov? Považujeme žiakov
za osobnosti, alebo len, to len tak odbočím v rámci didaktiky, keď hovorím, že pán profesor Zelina povedal, že vyučovací proces to nie je stretnutie učiteľa a žiakov, ale vyučovací proces má byť stretnutím osobností. Každé dieťa je osobnosťou, je autentickou, integrovanou osobnosťou, ktorá žije svoj svet. Ak učiteľ toto nepochopí, neporozumie tomu, že má pred sebou osobnosť, nie je to dobrý učiteľ. Ja iba na základe toho, že poznám tých žiakov, a to patrí v kompetenciách učiteľa, na prvé miesto, ak my nepoznáme objekt, s ktorým pracujeme, nemôžeme vlastne ani rozvíjať jeho stránky. Teda ďalej odlišnosť od iných a uvedomenie si týchto odlišností. Tak ako sa navzájom nepodobáme fyzicky, samozrejme každý z nás je práve tou osobnosťou, ktorá je špecifická svojou jedinečnosťou. Tým, že sme tvory sociálne, my vlastne sa identifikujeme, personalizujeme, ale súčasne je ďalší proces, a to je proces socializácie. To znamená, že naša identita sa utvára na pozadí ďalších vzťahov, ktoré nám pomáhajú rásť sami v seba. Tam len taká poznámka, že súčasťou našej identity je náš pôvod, naša životná história, bez toho, aby naša minulosť bola opradená zbytočnými takými tajomstvami. Každý má svoju životnú cestu, každý má svoj životný príbeh a ten nás vlastne odlišuje